Kolostrum, ako prvá potrava cicavcov, bola predmetom vedeckých výskumov už od počiatku 19. storočia. Americký tím vedcov mnohé roky pracoval s tými najkvalitnejšími vzorkami, kým sa mu podarilo identifikovať špecifické zložky, tzv. PRP proteíny, ktoré zodpovedajú za celkovú koordináciu úloh imunitného systému. Mnohými klinickými štúdiami preukázali imunomodulačný a systémový efekt PRP proteínov pri rôznych ochoreniach. Všetky iné imunitné prípravky imunitu iba stimulujú, zatiaľ čo PRP proteínu reguluje a udržuje v optimálnom výkone. Hlavnou úlohou PRP proteínov je, že vysielajú signál bunkám imunitného systému, aby bunky vykonali potrebnú činnosť. Pôsobia oveľa rýchlejšie ako iné molekuly stimulujúce imunitný systém a majú preukázanú antivírusovú aktivitu. Napríklad počas pôsobenia škodlivých toxínov, baktérií a vírusov, ako napríklad pri chrípke, prechladnutí alebo herpese, PRP proteíny naštartujú imunitný systém a v čase nadmernej aktivity imunitného systému, napríklad pri alergii alebo autoimunitných ochoreniach, vysielajú PRP proteíny signál bunkám imunitného systému na zmiernenie ich aktivity. PRP proteíny dokážu učiť a harmonizovať imunitný systém a udržiavajú ho v rovnováhe. Monsiea colostrum. Toto 100% krávské kolostrum, ktoré obsahuje až 4,5% PRP proteínov, je vhodné ako dlhodobá prevencia pred ochoreniami. Prinášame vám aj Optimum, ktoré obsahuje 3-krát viac PRP proteínov ako kolostrum. Výhodou produktu Optimum Spray je jeho okamžité vstrebávanie cez ústnu sliznicu, ktoré zaručuje priamy prienik PRP proteínov do krvného obehu a tým zabezpečuje rýchly nástup účinku. Produkty si môžete kúpiť v ktorejkoľvek lekárni vo vašom meste alebo tu a teraz v našom internetovom obchode.